A poďme naspäť do prírody. Výkonné svetlo a prilba boli hlavnými bezpečnostnými prvkami pri nočnej cyklojazde, ktorú odštartovali v Novom Meste nad Váhom. Cieľovým bodom nočných cyklistov bol Veľký Plešivec. Ak si chcel niekto zvýšiť adrenalín v krvi, mal príležitosť prostredníctvom nočnej cyklojazdy z Nového Mesta nad Váhom na Veľký Plešivec. Štart je teraz 9. hodina, predpokladaný cieľ, alebo teda stred trasy by mal byť Veľký Plešivec, terajší čas nejaká 11:30 v noci a návrat zase. Noční cyklisti sa zišli skutočne v hojnom počte. 35 milovníkov adrenalínu sa rozhodlo stráviť noc mimo svojich postelí. Sú tu jaci z Trenčína, Nového Mesta, samozrejme tu na okolitých dedín, všetci, ktorí teda na týchto trasách dennodenne križujú na bicykloch. Tomuto priateľskému výjazdu už predchádzal jeden cvičný, ktorý absolvovali títo cyklisti už v decembri. Tesne pred štartom si títo páni okrem pekne prežitej noci plnej adrenalínu želali aj to najpodstatnejšie. Ja by som chcel len popriať všetkým, aby sa teda nič nestalo, aby sme sa všetci zdraví vrátili. Veríme, že nočný bike pojazd dopadol na výbornú a prilby či výkonné svetla na hlavách zostali nepoškodené. Veronika Halánová, Televízia Pohoda.